Roma Spirit 2024. Kategória Mimovládna organizácia. Gaštanový koník Snina. Občianske združenie už dlhoročne a systematicky realizuje aktivity v oblasti rannej starostlivosti. Prevádzkuje denné centrum pre deti a rodičov. Šíri potrebnú osvetu o dôležitosti ranej starostlivosti a prináša praktické vedomosti rodičom zo sociálne a ekonomicky znevýhodneného prostredia. Našim takým cieľom je, alebo tou cestou, ktorou sa už uberáme skoro tých 10 rokov, je, že sa snažíme byť spolu všetci pod jednou strechou. Či sú to deti, alebo či sú to seniori, či sú to Rómovia, nerómovia, či sú to ľudia s nejakým handicapom, alebo ľudia zdraví. A snažíme sa ich spájať a vytvárať spoločné aktivity. V 2015 roku sme začínali z nuly. Vlastne z ničoho sme až doteraz vytvorili taký spolok alebo tím ľudí, ktorí máme jeden cieľ a vieme presne aký, aby sme zlepšili podmienky ľuďom z marginalizovaných rómskych komunít hlavne. A teraz sme sa dostali na také pekné číslo, že len rannú starostlivosť realizuje 9 ľudí, ktorí majú pracovný pomer u nás. A stáva sa, že sú to ľudia, ktorých pracovný pomer je v ich živote aj prvým zamestnaním. A toto vás ťaha tak dopredu, že už sa nedá skončiť. Veľmi rada pomáham aj druhým ľuďom. Robím s deťmi školské aktivity, doučujem ich farby, čo to je ceruza, čo to je pastelina. Rozvíjam im motoriku, jemnú motoriku, hrubú motoriku, vývoj dieťaťa. Tá satisfakcia za to, že to dieťa potom neskôr vlastne bude vedieť, ako vlastne má v tom svojom živote žiť a postupovať, tak ma robí úplne šťastným. Ja svoju robotu mám veľmi rada a je to pre mňa aj také poslanie. Ja to už beriem také, ako za také poslanie, že áno, ja musím stále ísť ďalej a tie deti stále niečo naučiť. U nás je prítomný aj rodič. A my nabádame, tak motivujeme nepriamo aj toho rodiča, aby sa trošku viacej zaujímal a naučil sa aj on s tým dieťaťom pracovať, čo sa určite potom odzrkadlí na spolupráci, keď nastúpi to dieťa aj do školy. Písal sa rok 2013 a my sme spolupracovali s reálnou sestrou Stella Maris, ktorá sa v Snine starala o deti z rómskej komunity. A ja som pár týchto detí našla a sú to naši asistenti. V takej viere ideme ďalej, že ten gaštanový koník pekne, krásne, s hrdosťou, ale s pokorou bude cváľať ešte dlho a skákať cez tie prekážky. Ďakujeme partnerom.